Ale ideme tam do hlavy. Dadu! Do hlavy! Ľavo, Peťo! Bože, Jožko! Jožo, to musí byť on to, Jožo! Otočím sa do tých hlavičiek, tam musíme ísť! Otočím sa, no. Utočím sa osmi na kope a nič to. Dajte si loptu. Vítaň! Do prvé! No. Sledujem to! Nevadí, dobre. Mojo hrebercu! Nekecaj. Musí sa to naučiť. Nebudeme hrať 100 rokov, ako 100 rokov za opýtaní, že kopať one. Vrta! Peťo! Pošlo zaisti! Musíš, Jano, z prvej, musíš, Jano! Poď, Paťo, poď! Skús vystreliť! Marek, vystrel! To je ona! Dobre! Pekne, Marek! Skús! To je ona! Nevadí, dobré! Výborné, vrát! Vrát! Jožko, vrát! Na polku vrát a tam čakaj! Odkopni to hneď! Hraj! Dočia! Prvé odkopávajte tie lopty! Poď, Kuky, poď! Poď! Nevadí, dobre! Berieme Viko, berieme, nedáme padnúť, Peť, poď dozadu plus! Na druhú stranu! Vráť, Miloš! Mať kodnú tam! Vyšiel za!
Vy čo zbehuj tam, keď bude dávať. Košo. Vy čo ideš tam, Mišo, koď! Zá! Čo tam je? Janko, a nemôže ma hlavičkovať! Opačná! Kurica hrá! Jano! Nemôžu ich nechať hlavičkovať tam! Thank you.